Všetkých vítam, priateľa. Je to veľká česť a byť súčasťou tejto veľkej udalosti a mať možnosť tak otvorene a čestne sa pozrieť na fakty aj na tie chyby, ktoré sme urobili v minulosti, nie iba preto, a preto, aby sme ich vlastne nerobili v budúcnosti. Viete, a metla je symbol hierarchie. To je skutočne symbol hierarchie, ktorý vytvorili otroci diabla. Aby získali svoju výhodu, ale proroci vo všetkých dobách prichádzali slúžiť Bohu a robili to kvôli ľuďom. Hovorili pravdu, hovorili jednoduchým a pochopiteľným jazykom pre všetkých. Pravda, ktorú odovzdávali, učila ľudí žiť v miere, láske, rovnosti. A ľudia, ktorí prijali pravdu a žijú podľa nej, sú vždy postavené výhradne na láske v jej najvyššom chápaní. Ale bohužiaľ, rovnako ako vtedy, tak aj teraz existujú otroci satana. To sú ľudia, ktorí sa sklonili pred diablom, pred jeho pokušením a boli vyzvaní ho následovať. Zvedol ich z cesty, aby si vytvorili výhodu pre seba. Kňazský poriadok otrokov šajtana, ale nie priateľov Boha. A vtedy vybudovali hierarchiu, ktorú má len diabol. Poďme sa pozrieť, ako sa to stalo v traktáte Dionysia o nebesnej hierarchii. Sa vysvetľuje pochopenie hierarchie. A neskôr s drobnými zmenami ju použili aj všetci nasledujúci autori. A ja by som upriamil vašu pozornosť na tento úryvok. Lebo najvyšší vynik vhodnosti vedenia predurčitý taký zákon, že v každej hierarchii nielen u vyšších a nižších, ale aj medzi tými s rovnakou hodnosťou boli prví, prostrední a poslední hodnosťou a právomocami. A tak, aby tí, ktorí sú Bohu najbližšie, boli pre tých nižšie, tajne konajúcich a vodca vo svete nepribližujú sa Bohu a spoločenstvu s ním. A v Pavlových epištoloch obsahu výzvu k potrebnosti autorita v hlave 13. Nech je každá duša poslušná vyšším autoritám, lebo nie je moci nedanej Bohu. Existujúce autority sú ustanovené Bohom. A samotný Ježiš hovoril následujúce. Hlava 27. Evanjelia Matúša. Tam je napísané toto. Ale Ježiš si ich zavolal a povedal, viete, že vládcovia panujú nad národmi a mocnári ich utláčajú. No, tak medzi vami tak nebude. Keď kto sa medzi vami chce stať veľkým, bude vašim služobníkom. A kto chce byť medzi vami prvý, bude vašim otrokom. A oni vymysleli nebeskú hierarchiu, aby ospravedlnili svoju pozemskú hierarchiu. A hovoril o tom Ježiš. Ježiš nás učil rovnosti, pretože to bol poslom samotného Boha a časťou Božieho sveta. Hovoril o tom, že je dôležité ľúbiť jeden druhého, aby sme boli bratmi jeden druhému, aby sme si vážili jeden druhého, aby sa to tu na zemi podobalo Božiemu kráľovstvu. A kto lepšie pozná, ako to je v Božom kráľovstve? Ježiš alebo služobníci diabla? V Islame, v Koráne, v 2. súre, v 107. ajate je povedané. Vary, nevieš, že Allah prináleží k nebesiach a okrem Allaha nie je ochrancu ani pomocníka žiadneho. V Islame, ako aj v iných náboženstvách, existuje taká veda ako angeológia. A kto túto vedu vytvoril? Hriešní ľudia. Vymysleli, že medzi anielmi sú vyšší a nižší, majú rôznu hodnosť a že anieli majú krídla, kto má viacej krídiel, tak má vyššiu hodnosť. A kde to zobrali? Videli to, niekde to videli. A najstrašnejšie je to, že my toto všetko veríme. A toto je vytvorené preto, aby sme sa rozdelili a nad nami, aby sa uzakonila zemská hierarchia, aby sme boli nepriatelia a
to počas toho, ako Ježiš hovoril o zjednotení. Hoci skutoční veriaci vidia, že hlúposť dominuje. Dokonca v rovnakom náboženstve existuje nezhoda. Jedni sa krestia jednou rukou, druhý druhou a niektorí majú chodiť tak, druhý zase inak. Jedni hovoria, že sme vyššie ako anjeli a druhý naopak. A to všetko len preto, aby nás rozdielovali a aby nás mohli ľahšie kontrolovať. A to je princíp satany. Rozdieluj a panuj. Nie je jednota. A no, nie je dôležité, na ktorou nohou stojím a na ktorej nohe stojím, ale dôležité, za koho stojím. A čo je dôležité, že to, čo vymysleli a nám vnútili otroci satanovi, alebo je dôležitejšie to, čo Boh odovzdával cez Ježíša a prorokov. Zamyslite sa, oni zakrývali pravdu o tvorivej spoločnosti, tisíce rokov nás podvádzali a slúžili šajtanovi. A veď veľa kňazov, ktorí prišli do organizácie nie kvôli zisku, a neprišli slúžiť satanovi, ale slúžiť Bohu. A oni túžia po slobode a nezávislosti, nie k hierarchii, ktorá je nutená. Oni sa snažia začuť slova prorokov. Dnes je vo všetkých náboženstvách obrovské množstvo dobrých ľudí a sú aj svätí, pretože svetosťou žijú. A my ľudia, poďme, zjednotíme sa v jedinom Bohu a vybudujeme šťastný svet podľa Božích prikázaní. Ďakujem pekne. Ďakujem, Denis, za vaše slova. A našim ďalším rečníkom je profesor Syed Khan, ktorý v súčasnosti pôsobí na katedre histórie a prednáša na katedre blízkovýchodných a azijských štúdií na Univerzite Wayne State. Pán profesor, nech sa páči. Toto je jadrom problému, ktorý sa proroci vždy snažili prekonať. Keď príde reč o šírení odkazu, oni dosiahli bod, kedy skutočne vystupovali proti nerovnosti, pretože z nerovnosti vychádzajú aj iné biedy, ako napríklad bezprávie. A v súlade s osnovami tvorivej spoločnosti sú spravodlivosť, rovnosť, sloboda, bezpečnosť prioritami, aby mohla táto spoločnosť existovať. Preto, aby mal niekto moc a mohol používať túto moc nad druhými, aby ohrozoval život, slobodu, bezpečnosť niekoho druhého, zmysel pre spravodlivosť alebo rovnosť, musíte najprv presvedčiť ľudí o ich nerovnosti. A čo znovu a znovu a znovu nachádzame, je to, že proroci nám neustále pripomínajú, že sme si všetci rovní, a to nie len v očiach Boha. Ale boli sme stvorení rovnými, aby sme priznali rovnosť medzi sebou. Ak sa na to pozrieme z pohľadu prorockej tradície, ani jeden z prorokov nevystúpil a nepožadoval, aby sa na neho pozerali ako na lídra v politickom zmysle. V podstate to bola ich pokora a skromnosť, ktoré ich držali ďaleko od toho. Oni nerozpoznávali len ohromnú zodpovednosť, ale takisto veľký potenciál moci v tom, že ona môže priniesť deštrukciu. Je jedno slávne príslovie, moc kazí a absolútna moc kazí absolútne. A takýmto spôsobom sa opäť dostávame k tomu, že skáza prichádza, ak sa ľuďom zdá, že im ostatné ľudské bytosti nie sú rovné. Ak sa im zdá, že akoby majú vyšší status, vyššiu pozíciu ako ktokoľvek iný. Cítia sa byť oprávnení, aby kontrolovali druhých. Podobné skreslenia nie sú novinkou. A opäť vidíme, že sa nás proroci snažili pred týmto nebezpečenstvom varovať, pretože to tak veľmi narúša duchovnosť. Ľudia zostávajú ľuďmi a bohužiaľ majú niektoré nižšie inštinkty, ktoré ich ženú k moci nad druhými. Ak pristupujeme k téme pohľadu na tvorivú spoločnosť alebo na svet, v ktorom stojí za to žiť, taký, ktorý je naplnený upevnením života, otvorenosťou a tvorivým zmýšľaním, musíme sa pozrieť na základy vedomia, čo znamená zvrchovanosť. Musíme byť v pozícii, aby sme v prvom rade získali späť našu suverenitu duše vo svete a boli schopní označiť nás za tvorcov, čo je v podstate to, čím sme. To, čo vymedzuje človeka,
je jeho schopnosť byť tvorcom. Ten, kto prichádza s ideami a dokáže ich zrealizovať, premietnúť a prejaviť znamenité veci do tohto sveta. To je to, prečo sa ľudia narodili a prečo existujú. Samozrejme, problém tohto sveta tkvie v tom, že všetko toto samoodhodlanie a tvorivé snahy sú stierané katolíckou cirkvou, vládami, systémom, celým týmto nezmyslom prostredníkov z tretej strany, zasahovaním bank, vzdelávaním, súdnictvom a zákonmi a všetkými týmito vecami. Myslím tým zásah právnikov, napríklad zasahovanie medzi spravodlivosť a subjekt. Toto je skutočný problém. Ľudia dnes v súdnej sieni nedostávajú spravodlivosť. V súčasnosti vládne spravodlivosti obchod a komercia. Obchod a komercia vládne parlamentu a vládam. A štatúty, pravidlá, zákony a regulácie sú vymýšľané, aby slúžili. Bankári slúžia prostredníkom, maklérom, tým, ktorí profitujú a okrádajú celú ľudskú rodinu. Takže ako by si veľkí vizionári minulosti, proroci minulosti predstavovali utópiu, perfektný svet, takmer určite by trvali na tom, aby sme odstránili úžerníctvo. Percentuálne úroky, využívanie jeden druhého je jadrom všetkých chorôb, vojen a chudoby. To je odvrátená strana bankového systému, percentuálnych úrokov, inflačnej ekonomiky, čo môžeme označiť ako ekonomiku deficitu. V momente, kedy dovolíte tretej strane, aby sa vmiešala do rovnice a profitovala z transakcie, vtedy taktiež umožňujete katolíckej cirkvi alebo akémukoľvek inému náboženstvu mototeistickej cirkvi rozrastať sa. A ako pokračovanie kňazstva a programovania monoteistických náboženských kultov, to je dnešná vláda. To je to, čo sa vyvinulo z odvrátenej strany rímsko-katolíckej cirkvi alebo vatikánskeho komplexu. To je, čo nazývame zásahom tretích strán. Takže proroci minulosti všetci, či rozprávame o Jošuovi, prorokovi Mohamedovi, mier s ním, alebo hovoríme o vízii Siddharthy Budhu, hovoríme o veľkých prorokoch a mudrcoch minulosti. Všetci by si predstavovali v prvom rade svet zbavený úžerníctva. Svet, kde by sa ľudské vzťahy, ľudská reputácia a naša schopnosť milovať a byť milovaným stala základným kódom spoločenskej ekológie. Zabudnite na ekonomiku. Nepotrebujeme ekonomiku. Utopická spoločnosť nevyžaduje ekonomiku. Žiadam vás, zvážte, koľko osvietených a mimozemských druhov sa nachádza v tomto hojnom vesmíre. Viete si predstaviť, že by používali peniaze ako prostriedok výmeny? Myslíte si, že využívajú úroky a profitujú z nešťastia a ťažkosti toho druhého? Ja si to nemyslím. Myslím si, že toto je veľmi špecifické pre ľudskú ríšu a že sme sami dovolili tretím stranám zasahovať a vmiešavať sa. Takže v jednoduchosti celá táto utópia, perfektný svet, obraz dokonalosti, ktorý skutočne chceme, príde, keď odstránime tretie strany. Dnes je vo svete veľmi, veľmi veľa dobrých ľudí. Bez pochyby, 99% ľudí je dobrých. Aj napriek tomu stále vidíme vládu šialenstva. A príčinou tohto, ak máme zopakovať staré príslovie, všetko, čo je potrebné, aby zlo prevládalo v tomto svete, je, aby dostatočne veľa dobrých ľudí bolo nečinných. A znovu sme prišli do bodu, kedy opomíname našu tvorivú podstatu a božský účel, ktorým je byť žijúcimi synmi a dcérami Božími. Srdečne vítam dnešnú udalosť odtiaľto stropov na Bali z juhovýchodnej Ázie a posielam vám veľa, veľa požehnania k tejto krásnej udalosti. Ďakujem vám krásne. Žijeme v otroctve.
Boli sme zahnaní do tohto formátu ako dobytok. Možno prišiel čas pre nás, aby sme si pripomenuli, že nie sme dobytok, ale že sme ľudia. Koniec koncov je nás viac ako 99%, ktorí chcú mier. Chcú tvorivú spoločnosť. Boh nás miluje napriek našej nevedomosti. Je to pre nás, že Boh poslal tých najlepších z najlepších. Všetci proroci hovorili o poslednom čase. O čase ľudskej voľby. Keď sa ľudia z celého sveta spoja, aby povedali pravdu. Áno, bude to trvať čas, kým sa to dostane do srdc tých, ktorí milujú Boha. Ale už sa to deje a výber je na nás. Viete, srdce mi búcha v hrudi, osobitne po takejto relácii. A chcela by som trošku povedať o posledných časoch, ako si ho predstavovali v rôznych kultúrach a v rôznych náboženstvách. Ako vidíme, priatelia, my teraz žijeme v čase kulminácie duchovného úpadku ľudstva. Táto doba vstúpila do všetkých starovekých a neskorých proroctiev pod názvom posledné časy, alebo čas križovatky, koniec Kali Yogi, čas veľkého volania a voľby. Je to známe vo všetkých zdrojoch a kultúrach ako unikátny čas, čas príchodu veľkého ducha, prichádzajúceho ducha a znamenia konca jednej éry, kalpy, a začiatok inej. Nového života, čistoto obnovy všetkých náboženstiev a návratu k jednej pravde, ktorá bola pôvodne založená v starovekých časoch. Je to aj očakávanie príchody éry veľkej komunity sveta, čo by prototypu tvorivej spoločnosti a duchovného prebudenia národov. V rôznych svetových kultúrach a vierach dnes je zvestovateľ novej budúcnosti rôznamená. Ale všetky sú spojené a zhodujú sa v jednom. To je prichádzajúci neporaziteľný duch, utešiteľ, ktorý dáva ľudstvu lásku, milosrdenstvo, osvietenie a tým aj spásu. Je to Buddha budúcnosti, Maitreya, duchovný učiteľ, ktorý prinesie nové učenie a vyznačuje začiatok kozmickej éry, vývoja, duchovnej kultúry a duchovne etického obrodenia. Na začiatku novej epochy spasiteľa je jeho meno interpretované rôznymi spôsobmi. Moslimovia očakávajú príchod Muntazára v legendách od Arábie po Turkestán, Sýrie a Palestíny. A ako osvetlo hovoria o prorokovej budúcnosti alebo o imámovi Mahdi. Stupenci zoroastrizmu čakajú na Sao Šiantu. Kresťania očakávajú druhý príchod Krista. Židia, príchod Mesiáša so žiariacou tvárou veľkého jazdca pri moste sveta. Mongolia, Boriatovia čakajú na vyháňača desiatich ziel v desiatich stranách sveta pod menom Geser Khan. Altajci čakajú na bieleho Burkhana a v Japonsku očakávajú Miroku. Číne, Mile. V Indii hovoria o konci čierneho veku Kali Yugi a o slnivom začiatku bieleho veku Satya Yugi. A čakajú kalky avatára na bielom koni. Tibetania čakajú na legendárne vladyku Šambali, blahoslaveného Rigdena Džapo, neunavného, večne bdelého pre dobro ľudstva. Ako hovoria legendy. Podľa legend vo svojom magickom zrkadle vidí všetky pozemské udalosti a sila jeho myšlienok preniká do vzdialených krajín a mrknutím oka môže pomôcť tým, ktorí sú toho hodní. A bolesti, ako už som povedala, slávnostne trúbia na roh a privolávajú príchod bodhisattvy Maitreyi, ktorý im bol ohlasovaný samotným Gautamom Budhom. Východ verí v príchod vladyky Maitreya, ale tí, ktorí to vedia,
Vidím, že teraz prebýva vo výzore vladyky Šambaly. Jeho učenie sa rozšíri po celom svete a povedie k novej ére prebudenia ducha, nazývanou aj érou ženy. Veď epocha Maitreji je spojená s potvrdením Matky sveta. Všetci spasitelia sveta, ako by sme nenazývali, sú obrazy jedného a toho istého ducha, avatara, ducha svetého. A celý tento slávny zoznam mien vyjadruje spolupatričnosť, vieru a najsrdečnejšiu túžbu ľudstva o svetlej ér, nás všetkých, k pretvoreniu sveta, temného sveta, pretože existencia samotného ľudstva je teraz ohrozená. A mnoho bude závisieť od toho, či sa dokážeme správne rozhodnúť a svoje prebývanie na Zemi urobiť harmonickým a tvorivým. Nielen vo vzťahu k ostatným ľuďom, ale vo vzťahu k okolitému svetu. Prekonať vnútornú disharmóniu medzi nižšou a vyššou podstatou, s možnosťou kombinovať ju v blahom spojení, ktoré sa otvára živému zdroju ducha. Lebo duch, my všetci vieme, je centrálny sťažen človeku, jeho základná hodnota, verujúce svoje počiatky nebeského bytia, stávajúceho večne. O čom snívali proroci? Ja sa teraz spomínam na hodnú rozprávku Hansa Christiana Andersena, ktorú všetci poznajú od detstva. Keď bolo rozhrozené prosidené srdce chlapca Kaja v ľadovom paláci Snehovej kráľovny. Kúsky ľadu sami poskladali slovo večnosť a anjeli spievali šťastný. Večnosť to je zdroj života, novej epochy a prebudenie srdca. To je znamenie ľudí, novej epochy. A o tom by sme nemali zabúdať. Na to je treba pamätať. Pokračujeme v téme utišiteľi Maitreja a imáma Mahdi a Kalki Avatara. Poďte, vypočujeme si špecialisty, etnológa, antropológa, doktora nauk v oblasti etnológie a sociálnej antropológie Nacionálneho inštitúta vostočných jazykov i civilizácií z miesta Paríža. Hinduizmus bol prvou veľkou tradíciou, islám poslednou. A že islám je syntéza, pretože zahŕňa všetky ostatné pravdy a tradície. Je len jedna pravda, ale o tejto pravde sú aj ostatné filozofické učenia. Všetko je obsiahnuté v islame. Teda, že nastáva koniec cyklu. Že my končíme to, čo hinduisti nazývajú Kali Yuga. Cyklus nevedomosti, ktorý sa v islame nazýva Kayamat, koniec časov. A tak v islame sa potvrdzuje, takisto aj v judaizme, taktiež v kresťanstve, v hinduizme nazývali sa Kalki Avatar, že príde nejaká bytosť alebo prorok, príde Mesiáš, ktorého moslimovia nazývajú Imam Mahdi, hinduisti a sikhovia Kalki Avatar, príde a obnoví túto univerzálnu pravdu. Prečítajte všetky tieto tradície, ktoré boli zostrojené okolo jednej pravdy, no do ktorej bolo doplnené tak veľa lží, strachov a zámen, budú očistené od týchto zámen tak, aby svetlo, ktoré leží v osnove týchto konštrukcií, mohlo opäť vykvitnúť. V skutočnosti v islame, rovnako ako v hinduizme, sa hovorí, že sme dosiahli tento čas a že to očistenie nastáva práve teraz. My sa už nachádzame v procese očistenia od všetkých týchto strachov a klamstiev a neviem, či ste si všimli, že mnohí ľudia rôzneho vierovýznania nehovoria o tom, že už nič v tomto svete nie je skryté. Všetko sa odhaluje, faloš prichádza vpred, aby bol. Svet sa uzdravuje z falošnosti. Tisícov rokov zámen a klamstiev zo systému štruktúr ustanovených mocov, aby sa svet očistil. A keď sa svet dostatočne očistí, je to ako obrovské čistenie, také
také očistenie, že na Zemi sa objaví vtelenie Kalky Avatara alebo Mahdiho výslovne. A aby bolo možné očistenie, ktoré sa opäť deje na makro i mikro úrovni, deje sa vo svete, ale taktiež vo vnútri každého jedinca, či vnútri spoločnosti. Takže všetci, ktorí budú dostatočne čistí a silní na to, aby zvládli čistenie, tí skutočne môžu pozdraviť spasiteľa, alebo neviem, ako inak nazvať toto svetlo, ktoré prišlo do tohto sveta. Je nevyhnutné byť dostatočne čistými, aby sme mohli stáť pred týmto svetlom a pracovať pre tvorivú spoločnosť, pretože tvorivá spoločnosť bude veľmi prirodzeným následkom tohto čistenia a prinavrátenia pravdy. Boh nás nikdy neopúšťa. V posledných časoch podľa písiem všetkých náboženstiev príde v ľudskej podobe ten, kto ľuďom pripomenie tie jednoduché pravdy, o ktorých hovorili proroci. Nazývajú ho utešiteľom, imámom Mahdín, Kalky Avatarom, Maitrejom, Saošiantom, Mesiášom. Má veľa mien, ale jeho podstata je jedna. Oddeliť mŕtve od živého. Je duchom svätým, obhajcom spravodlivých a sudcom pre tých, ktorí nemilujú Boha. Sme pripravení vložiť zodpovednosť na kohokoľvek. Mnohí dúfajú, že on príde a všetko za nich urobí. On prinesie pravdu, ale konať musíme my. Práve my sa v tomto čase musíme rozhodnúť, na ktorú stranu sa postavíme. A od tejto voľby závisí budúcnosť ľudstva. Pretože sám Pán nám dal právo voľby žiť alebo zomrieť. Každý človek, ktorý kedy žil na zemi, sníval o svetlej budúcnosti a všetci proroci hovorili, ako to urobiť. Hovorili o láske ľudí k sebe navzájom, o najvyššom spoločenstve, v ktorom je rovnosť, sloboda a prosperita pre všetkých. Hovorili o tvorivej spoločnosti. Žijeme v dobe, kedy to môžeme zhmotniť do reality, vybudovať Eden na zemi. Pripadla nám ohromná česť byť tými, ktorí môžu vytvoriť ten svet, o ktorom snívali proroci. Čo si však ľudia zvolia, bez tak zostáva na ľuďoch. Toto je právo voľby dané Bohom. Nájdeme veľmi podrobné popisy predchodcov posledných časov, ako je úpadok morálky, strata pravdy, klimatické katastrofy. A tieto opisy sa zhodujú s popismi v iných náboženstvách. V Mahabharáte sú texty, ktoré hovoria ku koncu posledného spomínaného obdobia 1000 rokov ľudia všeobecne prepadajú lži. Ku koncu poslednej spomínanej periódy 1000 rokov ľudia sa obvykle stávajú závislými na lži v reči. Ospravedlňujem sa. A nemôžeme vidieť, kde je pravda. Vo všetkých sférach našej spoločnosti si prestávame veriť. Starí a mladí budú v rozpore. Mladá generácia vďaka technológiám má prístup k množstvu informácií a nie sú zvyknutí učiť sa, strácajú tu na túto schopnosť. V náboženstve sa hovorí o poklese morálky. V Mahajana sutrách sa hovorí, že nie je nikoho, kto by chválil dobro, ale jeden len chváli seba samého a karha ostatných. Čas pôsobenia zlých myšlienok v mysli. Ale v písmach sa tiež hovorí, že práve teraz sa očakáva, že príde ten, ktorý pomôže ľudstvu vytvoriť zlatý vek tu na zemi.
V hinduistických písmách sa mu hovorí Kalki Avatar, v buddhizme sa mu hovorí Maitreya. Jeho podstata je však rovnaká. Pomáhať ľuďom pri výbere, pretože všetko určuje ľudská voľba. V kresťanstve aj v islame, aj v buddhizme, hinduizme sú scenária 2. Jeden je destruktívny, ktorý zničí celú našu civilizáciu. A ten druhý je pozitívny, ktorý vytvorí zlatý vek Satya Yuga. Takže ktorý ten z týchto scenárov sa stane, závisí od voľby nás ľudí. A sme to ja a ty, kto musíme urobiť túto voľbu. Volíme nechať všetko tak, ako je a svet sa rúti do záhuby. Alebo si zvolíme zjednotiť sa bez ohľadu na národnosti a spojiť celé ľudstvo a vytvoriť krásny svet. Svet, ktorý si zaslúžime a ktorý sme viac ako 6000 rokov nemali. Veď nikto nemôže vytvoriť tvorivú spoločnosť, iba my. A je to iba na ľuďoch. Je to výber mňa a teba. Ďakujem. Po tisíce rokov sme neboli tí, ktorí idú k Bohu. Ale slúžili sme tým, ktorí slúžia Satanovi. A zo 7 miliard, 6,9 miliardy sú veriaci. Je možné iba tak, že odporovaním Satanu sa môžeme zbaviť okov. Proroci mobilizovali ľudstvo, aby nezostávali v otroctve, ale my sme vybraní. My môžeme dosiahnuť skutočnú slobodu. Ale táto česť dopadla na nás a my sme účastníkmi. Viete si predstaviť, aká je to česť uskutočniť sen proroka? Ale pokiaľ sa nepokúsime, to znamená, že neľúbime našich prorokov, pretože ich sny ostanú iba s nami a nestanú sa realitou. Závisí to od každého z nás. Celé jarmo je na nás a nedá sa nejakým spôsobom preložiť na niekoho iného. Ďakujem pekne, Leslie. Ďakujem pekne. A my všetci vieme, že v Koráne sú slova o Mahdi, že príde čas, kde veľa ľudí, ktorí tvrdia, že nasledujú islám, ale nie je to tak. A imam Mahdi príde a očistí islám, očistí Korán a očistí pravdivé slova Mohameda. A ľudia sa pripoja k imamovi Mahdimu. A oni spoja zvyšok sveta. Tí, ktorí skutočne veria v jediného Boha, Allaha, a plnia vôľu proroka. A to sa deje práve dnes, práve teraz, keď sa ľudia pripájajú. A nechajme vedieť tých, ktorí počúvajú, že ten deň prišiel, kde ľudia sa zoskupia okolo imama Mahdi. A táto správa, ktorá bola prorokovaná Mohamedom, ktorá hovorí o tom, že imam Mahdi očistí Korán, ale aj iné a islám, ale aj iné náboženstva. A hovoril o jednote všetkých ľudí bez hľadu na ich politické, náboženské alebo iné
názory v čistej láske. A dnes bola pravda povedaná. Ďakujem pekne. Všetko závisí od voľby každého žijúceho človeka. Každého žijúceho človeka dneska na tejto planete. A v tom je vyvolenosť každého teraz žijúceho. A okrem vyvolenosti je zodpovednosť na každom, kto to počuje. A ak budeme mlčať, potom ostatní ľudia nebudú môcť robiť voľbu, pretože pravda musí obiť celý svet a osloviť všetkých. Musí prísť do srdca každého človeka, lebo inak ľudia nebudú poznať pravdu. A urobia nesprávnu voľbu, tú voľbu, ktorá bude posledná. A náš život závisí od informovania všetkých ľudí, všetkých teraz žijúcich, aj budúcich pokolení. A to je ohromná zodpovednosť. A pritom je to obrovská čest, lebo my ľudia rozhodujeme o osude ľudstva. A každý, kto počuje, každý počujúci prijíma rozhodnutie, či bude nasledovať proroka, alebo nebude nič robiť a bude počúvať diabla vo svojej hlave. My ľudia z celého sveta hovoríme pravdu dnes v mene ľudstva, v mene 99% ľudí, ktorí chcú žiť v tvorivej spoločnosti, ktorí sú verní Bohu. Proroci prichádzali, aby hovorili pravdu. Povedali o ideálnej spoločnosti. Je to možné. Ale kde to je? Vieme, kde ju nájsť. Vieme, kde nájsť organizácie. Ale nevieme, kde je Eden. Čo by sa malo splniť? Už dávno. Kde je mier? A kto povedal, že Eden je utopia? Kto šíril tento názor? Tí, ktorých je menej ako 1%, ktorí vlastnia média a informácie. Držia nás v otroctve. Nemajú nás radi a vykoristujú nás. Chcú, aby z nás bolo menej ako miliarda. Len sa zamyslíte. To je to, čo chce menej ako 1% všetkých ľudí. Naša zodpovednosť spočíva v tom, že musíme sami rozhodnúť, či zajtra zabudneme na túto udalosť a na túto pravdu, o ktorej hovoríme. Či zabudneme na zodpovednosť pred rodnými a blízkymi a necháme všetko tak, ako je. Budeme sedieť a pozorovať, ako sa rozpadá náš svet, alebo urobíme všetko možné, aj nemožné, aby sme uchránili život. Život každého človeka bez výnimky. Veď my všetci cítime, že nám neostalo veľa času. Dnešná konferencia ukazuje, že môžeme všetko. Spolu môžeme všetko. My všetci ako ľudstvo sa musíme zjednotiť okolo jediného Boha. Aj so svojimi vlastnými tradíciami, chybami a klammi. Pretože medzi sebou nemáme čo deliť. Boh je jeden, veď On je jeden pre nás všetkých. Na základe toho sme si pred ním všetci rovní. Všetci sme bratia, nikto nie je nižší ani vyšší. Vari, potrebujeme opustiť svoje náboženstva preto, aby sme sa zjednotili vo viere v jediného stvoriteľa? Nie. Náboženstva sú súčasťou našich životov, našej histórie, našej kultúry. Ale toto všetko nemôže stať vyššie ako náš Boh, jediný Boh. Tí, ktorí skutočne verne slúžia prorokom a Božím poslom, si podávajú navzájom ruky a zjednotia sa. A tí, ktorí rozdeľujú a chcú moc, tí sa budú protiviť. Pre nich je moc nad nami oveľa dôležitejšia ako služba Bohu. Kto bude rozdeľovať, toho my uvidíme. My sme jedna ľudská rodina a Boh je spoločný pre všetkých nás, bez ohľadu na tradície. Rituály vymysleli ľudia, no to je kultúra. Sú to iba naše ľudské tradície. Nie sú tým, čo nám odkázali Boží poslovia. Sú to rituály, ktoré si ľudia vymysleli ľudia neskôr. Je to jeden zo spôsobov, ako prejaviť úctu k Bohu a jeho poslom. Rituály nás nemôžu obdarovať svetosťou, ale zachovávajú históriu a tradície. Ale podstatou viery je láska k Bohu.
Ak žijete v láske k Bohu, natiahnite ruku k láske Božej. Ak to odvrhne natiahnutú ruku od Božej lásky, potom to môže byť iba Satan. Sluha Satanov, ten, kto mu slúži. Ďakujem. Ahoj a ďakujem. Dobrý deň. Toľko ľudí je dnes zjednotených na tejto historickej udalosti. Je mi cťou žiť v čase, o ktorom hovorili proroci. Dnes sú všetci ľudia vyvolenými. A my máme šancu. My dostávame šancu, príležitosť dokázať, že my ľudia si zaslúžime pomenovanie ľudia s veľkým písmenom L. Že sa môžeme zjednotiť do jedinej myšlienky a vytvoriť tvorivú spoločnosť. A je to veľmi ľahké urobiť, pretože 99% ľudí, ktorí dnes žijú, chcú žiť v miery a chcú tvorivú spoločnosť. Tvorivá spoločnosť je v prvom rade úplne spravodlivá spoločnosť, kde je na prvom mieste ľudský život. Je to spoločnosť slobodných a rovnocenných ľudí. V takejto spoločnosti sú vytvorené všetky podmienky pre pohodlný, bezpečný, stabilný a šťastný život pre všetkých. Je to svet, o ktorom znívali všetci proroci. Pre ľudstvo nemôže byť nič lepšie ako tvorivá spoločnosť.
Takže verím, že v priebehu nasledujúcich 5 rokov uvidíme bod, kedy sa kritické množstvo ľudí na planéte Zem zobudí z tohto podvodu a pôjde v duchu osnov, v 8 osnov v Alatra, prekrásneho popisu toho všetkého. Ale predstavme si čas, kedy my všetci nebudeme musieť strácať čas bojom proti korupcii alebo pokusmi dostať jed z našej stravy, alebo z našej oblohy, alebo pokusmi o zastavenie vojen a cenzúry a podobne. Žijeme v čase veľkých zmien, ako predkovia predpovedali o tejto dobe, že svet bude prechádzať masovým duchovným prebudením. A v tejto dobe sa ľuďom ukáže, že sme zabudli o našej vyššej sile a že sme zabudli, akom skutočne ubohom stave sa ako ľudské bytosti nachádzame. A prostredníctvom súčasných globálnych udalostí rozprávame o pandémii, rasových vojnách a všetkých prírodných katastrofách, ktoré sa dejú vo svete. Je to tvorenie. Tvorcovia, tvorenie nám ukazuje, potrebujeme si začať vážiť jeden druhého ako ľudskú bytosť a potrebujeme si vážiť našu ľudskú rodinu. Ale tiež sa potrebujeme naučiť vážiť si našu matku Zem a byť schopní niečo zanechať našim deťom a deťom našich detí. Ale tá najkrajšia vec je, že v tejto dobe sa zapálí duchovný oheň v každej ľudskej bytosti, aby sa mohli spojiť v láske, svetle a jednote. A jeden z našich najväčších domorodých vodcov, bláznivý Kvôň, povedal: Vidím dobu 7 generácií, kedy sa 4 rasy ľudskej rodiny zhromaždia pod posvetným stromom života v láske, svetle, jednote a uzdravení. A my sme teraz v tejto dobe. A čo sa týka štvorsmernej ľudskej bytosti, je mi cťou byť súčasťou tohto jedného z najväčších hromadných prebudení, ktoré kedy ľudstvo zažilo. Proroctvo hovorí o tom, že ľudstvo sa ocitlo na križovatke. Dosiahli sme križovatku ako ľudský druh. Že ak neprídeme k pochopeniu skutočnej posvetnosti a svetosti života a tých 4 elementov zeme, vzduchu, vody a ohňa, ktoré nám denne dávajú život, ak sa nenaučíme vážiť si ich a cítiť ducha, ktorý je za týmito 4 posvetnými elementmi, tak to, ako ľudský druh, ako spoločnosť, nezvládneme. A preto oni, predkovia, predpovedali, že príde čas, kedy sa zhromaždia múdre ženy a muži. Dúhoví vojaci povstanú a predkovia z hviezd sa vrátia. Stvoriteľ nás miloval natoľko, že nám garantoval slobodnú vôľu. Máme slobodu spraviť výber, ale musíme niesť následky. Prírodný zákon existuje z nejakého dôvodu. Ak robíš dobré veci prídu. Ak robíš zlé veci, prídu veci zlé. Boli 2 absolútne zákony stvoriteľa. Žiadna ľudská bytosť nemá právo ublížiť druhému. A druhý, žiadna ľudská bytosť nemá právo hrať sa so životom inej ľudskej bytosti. A to je naša úloha ako štvorsmerných ľudí, ako správcov Matky Zeme a ako duchovní ľudia pre nášho stvoriteľa, že sa máme všetci stretnúť a zjednotiť pre naše deti a deti našich detí. A čo sa týka mojich čerstvých bratov a sestier, tu na Korytnačom ostrove v Amerike, mojich červených bratov a sestier v Austrálii a na Novom Zélande, v severných častiach Ruska, my všetci máme univerzálne duchovné hodnoty a viery. A to je to, čo milujem na tom, o čom je tvorivá spoločnosť a 8 osnov, o ktorých hovoríte. Tie zrkadlia veľa z toho, kým sme, a viedli nás k tomu, aby sme verili a ako žijeme život, keď máme 8 osnov tvorivej spoločnosti. Začne to v roku 2019. Slova pravdy sa vykričia z povrchu hôr. A v roku 2020 pravda urobí 3 veci. Najskôr vás naštve a potom vás bude bolieť. Potom vás pravda bude bolieť. Ale na konci dňa
vás pravda oslobodí. A jediný spôsob, ako pochopiť vašu pravdu, vysloviť vašu pravdu a kráčať s vašou pravdou, je pochopiť, že ľudia, miesta a veci boli do vašej cesty postavené preto, aby ste poznali seba a poznali život. Skúšky a trápenia tam boli na pomoc vo vašom raste. Rozvoji, aby ste sa rozvili ako duchovná bytosť, obývajúca ľudskú bytosť a požehnanie, ktorému sa vám dostalo. Na tejto ceste vás malo naučiť vďačnosti. A teraz, ako prichádzame do roku 2021, predkovia povedali, že sme v dobe veľkej zmeny. Ale najskôr ty. Predtým, ako sa táto veľká zmena prejaví, svet spadne na kolená. Pretože keď padne na kolená, stanú sa dve malé veci. Spomenú si, že zabudli na svojho druha. Oni si spomenú, že zabudli na vyššiu moc. A tiež si v tom čase uvedomia, ako sa stali skutočne poľutovania hodní ako ľudské bytosti. Pretože jednajú z pozície svojho ega, miesto lásky a kráčania s duchom. A tento čas má naučiť ľudskú bytosť, že sme zabudli na duchovnú stránku života. Takže opäť sme pri najhistorickejšej udalosti, ktorá spája celý svet. Celý svet sa spojil. Prečo? Pretože každý z nás chce žiť v spoločnosti, ktorá nám poskytuje bezpečnosť, ktorá nám poskytuje ochranu. A kde zoberieme takúto spoločnosť? Toto nám práve poskytuje tvorivá spoločnosť. Takže teraz ľudia pochopili, že už to nie je o spotrebiteľskom formáte, ale o spolupráci. Ide o život v harmónii. Ja, doktorka Sima Negi, spolu s mojim celým tímom Sunjivani, študenti, učitelia, všetci. Každý z nás chce žiť v mieru milovnej spoločnosti. A každý usilovne pracuje na tom, aby sa to stalo realitou. Aby sa tvorivá spoločnosť stala realitou. Je čas. Každý z nás o tom musí hovoriť. Je čas osloviť každého. Aby sme zajtra všetci mohli žiť v spoločnosti, o ktorej sme hovorili, o ktorej snívame a ktorá je v skutočnosti tvorivou spoločnosťou. Ja chcem žiť v tvorivej spoločnosti. A vy chcete žiť v tvorivej spoločnosti? Ak áno, potom sa pripojte k hnutiu a uskutočnite to. Ďakujem. Vážené dámy a páni a deti všetkých vekových skupín, vítam vás na konferencii Tvorivá spoločnosť, o čom snívali proroci. Naozaj, počas mnohých dlhých tisícročí prišlo na túto zem veľa prorokov, ktorí opakovane hovorili a hovorili o tej istej veci. Hovorili o pravde. Hovorili, že Boh miluje človeka a ako odpoveď nás žiada, aby sme ho milovali tak, ako on miloval nás. Pretože aký bol posledný odkaz, ktorý nám dal Pán Kristus? Povedal, milujte sa navzájom, ako som ja miloval vás. Mohol nám zanechať veľa kníh, ale nezanechal ani jednu knihu. Jeho slova boli ako veľké množstvo kníh. Každé slovo nahradilo 10 tisíce kníh, len aby človek pochopil, o čo ide. Preto, moji drahí, pravda je jedna a pravda je u Boha. Bez pravdy žijeme v tme, v temnote. Pravda je svetlo. Pravda sú dvere k Bohu, do večnosti. Preto sa milujte navzájom tak, ako nás miloval Pán. Bráňte túto pravdu. A samozrejme, vážení priatelia, práve tejto konferencii je venovaná pieseň Save the World, ktorú som špeciálne nahral len nedávno. Dúfam, že bude podľa vášho vkusu a bude sa vám páčiť. Save the World.
Sisters, I say to you, love one another, care for each other, and for just a moment, let's set aside our own needs and our own desires so that we can help change someone's life. We can make a difference. We can pick up those who have fallen down. But first, we must be willing to give. We must be willing to sacrifice. Because after all, love is sacrifice. So give to those who really need our help. Let's come together now and make this a better place. Good deeds can save the world. Let's save the world. Let's be the hands that hold them and the hope. Ďakujem veľmi pekne, Alina. Áno. 8 osnov tvorivé spoločnosti, ktoré boli formované jednotlivcami a reagovali na potreby jednotlivcov. Mnoho týchto interviú bolo robených 10 ročia. To je to, čo nás proroci nám radili urobiť. Tak poďme urobiť tento sen našou realitou. Jednotlivci, ktorí nechápu význam a dôležitosť tohto dňa, neuznávajú Allaha. Je nám cťou byť pozorovateľmi a členmi tohto dňa. A vidíme, že všetky plevy boli očistené od náboženstiev. A dnes vidíme islám v jeho najbezchybnejšej podstate a svetle. Pravda iskry v srdci jednotlivcov. A čo viac, my, jednotlivci, sme to zvládli. Šajtán dôsledne robí každú vec zdanlivo tvrdú a nepríjemnú a neustále sa pokúša vmiešovať. Ale pravda je priama. A všetci ju môžeme cítiť. Dnes je významný deň. Toto je deň, o ktorom snívali proroci. Vzhľadom na skutočnosť, že všetci proroci pochádzali od jediného Boha. Takže, moji priatelia, položte si ruku na srdce a opýtajte sa sami seba otázku. Ideme cestou Allaha? Ideme cestou Boha? Proroci boli poslaní ka Boha, ktorí sa boli poslaní. Oni obetovali svoje rodiny, obetovali svoje deti, obetovali sami seba. A napriek tomu my sme tu a sme súčasťou tejto konzumnej spoločnosti,
To je minimum, čo môžeme urobiť, aspoň počúvať ich slova, ich prorokov. Opýtali ste sa sami seba túto otázku? To je čas, kedy duše odídu z našeho tela a idú k našemu Bohu. Čo mu povedia? Odpusť nám? My sme všetko pokazili. Odpusti nám, pretože sme nepočúvali tvoju správu. Odpusť nám, pretože sme nepočuli to, čo vravali naši proroci? To je veľká otázka. A to nie len toto, čo odpovieme našim budúcim generáciám. Mali sme tu šancu, ale stratili sme ju. Mali sme tu možnosť, ale sme ju neuchopili. Len na tým pouvažujte. Moji priatelia, toto je čas. My musíme vziať túto možnosť. Toto je čas, kedy sa musíme spojiť, byť spolu. Toto je čas. Poďme splniť tento sen. Poďme vytvoriť tvorivú spoločnosť, zjednoťme sa. A áno, spoločne my môžeme. Ďakujem. Namaste. Ja som účastníčka tvorivej spoločnosti v Indii a som veľmi šťastná, že môžem byť tu. Som veľmi šťastná, že môžem zdieľať túto ideu tvorivej spoločnosti, pretože táto idea je veľmi blízka ľuďom v Indii. V našej histórii máme skvelý príklad, ako je Mahatma Gandhi, ktorý vďaka nemu vzniklo obrovské hnutie za rovnocennú spoločnosť. Vzdelanie pre každé dieťa a osobný rozvoj tiež. Tvorivá spoločnosť pre každého človeka, pre mňa i pre teba, o ktorú sa my snažíme a usilujeme. Mahatma Gandhi hovoril o rešpekte, o porozumení medzi ľuďmi, o spoločnosti, kde sú najlepšie ľudské vlastnosti, láska, ktorá je hlavnou silou. Gandhiji pozdvihol lásku nad rámec obyčajného vzťahu a navždy zmenil celú škálu sociálnych síl. A vždycky hovoril, tam, kde je láska, tam je život. A je to taká pravda. Preto je sledovaný na celom svete, pretože hovoril o jednoduchých hodnotách, ktoré každý človek, ako ja a vy, my ich poznáme a cítime. V tvorivej spoločnosti sa vytvárajú také podmienky, aby v človeku prevládali najlepšie ľudské vlastnosti i v spoločnosti. Viete, všetky tieto vojny, nerovnosť, násilie, to je iba dôsledok nedostatku ľudskosti v našej spoločnosti. Iba keď dáme život ako najvyššiu hodnotu, môžeme zmeniť formát našich vzťahov. Nájdeme rovnaké slova Gandhiho, že ľudský život má najvyššiu hodnotu na svete, ktorá je to citované ako prvá osnova tvorivej spoločnosti. A tiež povedal, že táto pravda môže priniesť ľuďom a národom dobrovoľné spoločenstvo, jednotu a harmonickú integritu ľudskej komunity. A ďalej. Tvorivú spoločnosť môžeme dosiahnuť iba mierovými prostriedkami. A Gandhiji nám toto vlastne ukazuje, že je to možné. My všetci chápeme, že to bol človek, ktorý viedol armádu asi 400 miliónov ľudí k víťazstvu bez toho, že by zdvihol zbraň. Muž bez sily, bohatstva alebo bomb, alebo nejakých fyzickej slavy. Tak aká bola potom jeho moc? V čom spočívala? Bola to láska. Jeho neochvejné zameranie sa na pravdu.
na jednoduchosť, starostlivosť o potrebných a nenásilie. A toto nám môže ukázať, správnu cestu. Gandhiji veril, že mierová a prosperujúca spoločnosť môže byť vybudovaná iba v jednote a pokojne a bez násilia, čo je veľmi odvážna vec. Nenásilie je najvyššou odvahou. Mahatma Gandhi nebol oficiálna hlava štátu, nebol ani generál, ani král. Bol to prostý človek, ktorý bez armádneho bohatstva, bez nejakej fyzickej veľkoleposti alebo svetskej briliantnosti bol označený za najmocnejšieho muža 20. storočia. Dal nám príklad toho, čo môže jeden človek urobiť, keď dokazuje, že zmena začína od nás, od našej voľby, v tom, v akom svete chceme žiť, od voľby vybudovania tvorivej spoločnosti, ktorá je s nami. Gandhiji ho preto nazývame otcom národa. Vybudoval mierovú a tvorivú spoločnosť a dáva nám stále pokyny, ako ju vybudovať, túto mierovú a tvorivú spoločnosť. Dnes máme všetky možnosti uviesť jeho sen do života a vybudovať takúto spoločnosť nielen v Indii, ale na celom svete. Ale záleží to na výbere každého z nás. A teraz by som citovala Mahatmu. Ty musíš byť tou zmenou, ktorú si praješ vidieť vo svete. Takže to začína so mnou, začína to s tebou. Takže buďme tou zmenou, ktorá nám pomôže zachrániť svet. Namaste, ďakujem. Ďakujem, Kusum, ďakujem vám pekne. A ďalej sa posuňme do Butánu. Prosím, privítajme Jamco Sonan, spoluzakladateľa a riaditeľa Bhutan Karma Trails. My name is Jamco and I am a tour guide by profession. Volám sa Jamco a povolaním som turistický sprievodca. V každom z nás je sviečka. Ona len čaká, kým ju zažnú. Presne rovnako, aj každý z nás má v sebe silu dosiahnuť nirvánu, osvietené srdce. Ľudské životy sú veľmi cenné a preto on v každom z nás vidí semienko. On v tebe nevidí osobu, ale vidí v tebe možnosť oslobodiť sa od tejto sansáry, od sveta utrpenia. Preto sa zmieňuje, aký drahocenný je ľudský život. Myslím, že v akomsi nepriamom zmysle nám hovorí, že sme schopní stať sa lepšou verziou seba. Každý z nás. Dôvodom, prečo sa mi páči cieľ či úloha tvorivej spoločnosti, je to, že v nej vidím to isté ako v Budhovom učení. Jediným rozdielom je názov. Je to ako Budha a tvorivá spoločnosť. Ak sa Budha pozrie do zrkadla, uvidí tvorivú spoločnosť. Ak sa tvorivá spoločnosť pozerá do zrkadla, uvidí Budhu. Ako sa to pekne spája? Všetky náboženstvá sú rovnaké. Všetci musíme byť jednotní a to je opäť jedna z najlepších vlastností, ktoré som sa dozvedel o tvorivej spoločnosti. Takže každú vlastnosť, ktorú má Budha, alebo každé učenie Budhu, ktoré som sa doteraz naučil, vidím v tvorivej spoločnosti.
a som veľmi hrdý, že mám možnosť stať sa súčasťou tvorivej spoločnosti. V určitom okamihu svojho života cítim, že na konci tunela je svetlo. Ak idem sám a ak môžem prejsť jednu míľu, tak ak mám spoločnosť, ak mám priateľa alebo skupinu priateľov, budem môcť prejsť dve míle alebo tri míle. Teda jednota v nás samotných, v mysli a tele, jednota v rodine, jednota v spoločnosti, v ktorej žijeme, je veľmi dôležitá a je to jedna z lekcií, ktoré nás učia naši rodičia od najranejšieho veku. A sila a moc, ktoré prichádzajú s jednotou, to je niečo, čo presahuje predstavivosť. Ďakujeme veľmi pekne, Jamso. Nezáleží na tom, ku ktorému náboženstvu patríte. Nezáleží na vašom vierovýznaní. Odkaz je jeden. A je ním láska. Je to dobrota, je to miera, je to rast. Počas niekoľkých rokov sme vďaka tvorivej spoločnosti zjednotili takmer celé ľudstvo. A toto je dôvod, prečo každého vyzývame, aby sme sa spojili v jeden celok a hlásili odkaz o zjednotení. Sme obyvateľmi tohto sveta. Tento svet patrí nám. Nesmieme dovoliť, aby sa ocitol v ohrození. Nesmieme dovoliť, aby bol privlastnený 1% ľudí. Nesmieme dovoliť, aby si náš svet vyvlastnili ľudia, ktorých zaujíma len osobný prospech a zisky a nezaujíma ich ľudskosť. Čo my chceme je láska, mier a harmónia. Nechceme chudobu. Nechceme bolesť a utrpenie. Je čas zbaviť sa všetkého sebeckého a chamtivého a zobrať na seba zodpovednosť za tento svet, v ktorom žijeme. Boh je jeden. Či ste tradicionalista, či ste duchovný, či ste kresťan, či ste moslim, či ste budhista, či ste bachaista, čímkoľvek ste. Či máte akúkoľvek vieru, dokonca aj keď neveríte v Boha, je to v poriadku. Ale musíte veriť v lásku, mier a harmóniu. Musíte rešpektovať celý ľudský druh. A toto je dôvod, prečo sme v tvorivej spoločnosti schopní nesebecky zjednotiť celé ľudstvo. Dokonca bez úradu, bez dotácií, doslova sme to dokázali. A ak to dokážeme, tak je čas a vyzývam OSN, WHO, vyzývam všetky humanitárne organizácie po celom svete, aby sa pripojili k tvorivej spoločnosti a pomohli zjednotiť náš svet. My sme to už raz dokázali a dokážeme to znova. My budeme pokračovať v kázaní o posolstve, o ktorom naši proroci snívali. Je čas zastaviť prekrucovanie, je čas zastaviť klamstvá, je čas zastaviť vymývanie mozgov, je čas zastaviť zneužívanie dôverčivosti a povedať: viete čo? Poďme sa zjednotiť. Vytvorme zjednotené ľudstvo. Nech už nie sú žiadne bomby. Na čo sú? Na čo produkujeme atómové bomby? Keď ľudia trpia, keď ľudia nemajú čo jesť, keď ľudia nemajú kde jesť. Prečo vyrábame atómové bomby? Z akého dôvodu? Bojujeme proti mimozemšťanom? Sú tieto zbrane pre ľudí? Je dobré byť pripravený, ale nie na vojny. My nepotrebujeme viesť vojny. Je to v našich silách, aby sme zastavili všetky vojny po celom svete. Musíme svoje sebecké záujmy odložiť bokom, aby sme mohli zjednotiť naše ľudstvo. Na čo uchovávame zlato, diamanty a rôzne druhy minerálov, kým ľudia sú hladní, smední a kým ľudia žijú v chudobe? Na čo? My sa musíme uistiť, že každý človek je rešpektovaný, že je každý človek dôstojný, že každý človek má zabezpečené aspoň základné životné potreby. Mali by sme podporovať každého človeka, aby mohol žiť lepší život. Poďme vytvoriť z nášho sveta raj, kde nie je žiadnej bolesti.
kde nie je utrpenie, kde nie je plaču. Čo je dosť, to je dosť. Je čas zjednotiť náš svet.